Nie každá športová udalosť dokáže verejnosť zaujať tak, ako MTB kritérium mesta Ružomberské schody. Nie divu, cyklistické preteky, ktoré zahŕňajú aj adrenalínový zjazd po mestských schodoch, sú na Slovensku jediné svojho druhu. Za všetkým stojí organizátorský tím na čele s Petrom Ciganiakom, ktorý v nedeľu pripravil už štvrtý ročník tohto vydareného podujatia. Pretekárov tento rok čakala okrem tradičných dvoch zjazdov a jedného výšlapu aj jedna chuťovka. Organizátori sa rozhodli pridať ešte jedny schody. Zmenila sa trať, že tieto schody, my ich voláme daňové, sú také hodne náročné, hlavne ten koniec tých schodov. A myslím, že hlavne pre divákov to bolo také atraktívne. Samotný pretek je veľmi obťažný, vzhľadom na to, že sme tento rok pridali ešte jedny schody a ešte jeden výjazd, takže aj keď sa zdá, že nejakú hodinku jazdíme, ale je to šprinterský pretek, je to, ako sa vraví medzi nami cyklistami, je to na krv. A v podstate, keď to porovnám, keď jazdím 3-4 hodinové maratóny, tak naozaj tento jedinový pretek je ťažší ako tie maratónske preteky. Práve náročnosť preteku zapríčinila, že listina zúčastnených nepraskala práve vo švíkoch. Lebo ak sa už niekto odváži postaviť na štart, musí mať naozaj natrénované. Títo pretekári sú všetko fundovaní. Tam si myslím, že amatér by mal čo robiť. Čo robiť ale mali aj profíci. Na takmer 2-kilometrovom okruhu, ktorý viedol ulicami mesta, museli zdolať 350 schodov smerom nadol a 86 schodov vystúpať s bicyklom na chrbte. A práve táto časť bola zrejme pre cyklistov tá najťažšia. Áno, lebo človek príde zahltený dole z tých schodov aj tu z tej roviny a ešte vybehnú ten kopec a potom nasadnúť a zase pokračovať do zjazdu. Je to naozaj ťažké. Ono na pohľad to vyzerá, že to je ľahké taký mestský okruh, ale je to ťažké. Okruh sa jazdil dookola 1 hodinu plus jedno záverečné kolo, ktoré odštartoval ten najrýchlejší. V nedeľu to bol vcelku suveréne obhajca prvenstva z minulého roku, niekdajší slovenský reprezentant v cyklokrose Milan Baréni. Myslím, že čím ďalej je to ťažšie a ťažšie. Samozrejme, že mám C40 a naháňať sa tu s mladými chlapcami 23-25 ročnými je pre mňa naozaj ťažké. Hlavne není to po rovine, je to stále hore-dole, takže bez oddychu. Kde sa lámal chlieb vlastne? Myslím, že prvý chlieb sa zlomil, keď Rado Bíroš sekol tam asi na schodoch, takže o jedného menej, ak sa hovorí. Ale potom myslím, že asi v 3-4 kole na tých schodoch v tom výbehu som videl, že tam mám troška navrch odproti Jožkovi Bebčákovi, tak tam som ho trochu natiahol, ale už som išiel sám. Schody tento rok veľmi neprijali Ružomberčanom. Okrem Radovana Bíroša zradil defekt aj Milana Jánošíka. Ten bol pred rokom v kategórii nad 40 rokov druhý. Tento rok ho však na rovnakej priečke úspešne zastúpil Miroslav Hulej. Vypadol konkurent, môj kolega, sparring partner, kamarát, na všetky preteky spolu chodí Milan Jánošík. V podstate môžeme sa pochváliť, že momentálne tvoríme takú slovenskú špičku nad 50 rokov veteránov. Keďže som videl, keď dostal defekt a už za mňou nejde, tak som troška mal kľud, ale bojoval som ďalej aj s tými ostatnými. Miroslav Hulej to napokon medzi 50-ročnými dobojoval na prvej priečke, čím sa stal aj najlepšie umiestneným Ružomberčanom.